Dovoľte mi objasniť vám metódu Building Information Modeling, teda informačné modelovanie stavieb. Niektorí stavbári považujú metódu BIM za zložitú, ale v skutočnosti ide o komplexnú a logickú cestu, ako efektívne plánovať, projektovať a realizovať stavby. Aby sme lepšie pochopili, čo modelovanie znamená, vráťme sa krátko do histórie. Už v roku 1974 Charles Eastman predstavil metódu Building Description System. Jeho cieľom bolo znížiť čas a náklady na projektovanie tým, že sa projekt analyzoval ako celok, namiesto tradičného spôsobu, kde bolo potrebné kontrolovať množstvo výkresov. Eastmana trápilo, že klasické výkresy neumožňujú jednoducho vidieť súvislosti medzi rôznymi časťami projektu. Výkresy často nezachytávali širší kontext stavby, napríklad to, ako jedna zmena ovplyvní ďalšie prvky, alebo či je nové riešenie efektívne z hľadiska nákladov a prevádzky. Preto chcel vytvoriť systém, ktorý by všetky informácie integroval na jednom mieste, aby sa dal projekt analyzovať komplexnejšie a efektívnejšie. Ako teda funguje modelovanie stavieb v praxi? Predstavte si digitálny model stavby, ktorý obsahuje nielen 3D geometriu budovy, ale aj detailné informácie o každom jej prvku, od stien, okien, dverí, až po technické zariadenia. Každý prvok má vlastné údaje ako rozmery, materiál, cenu alebo energetické parametre. Ak projektant, statik alebo architekt vykoná akúkoľvek zmenu, táto zmena sa okamžite prejaví v spoločnom digitálnom modeli, ktorý je uložený v centrálnom úložisku dát. Každý účastník projektu má takto vždy aktuálne a zosúladené údaje, ktoré sú prístupné v reálnom čase. Práve v tomto je kľúčová výhoda informačného modelovania. Nepracuje sa izolovane na rôznych výkresoch či dokumentoch, ale v jednom zdieľanom modeli. Všetky informácie sú vždy aktuálne, presné a dostupné pre všetkých. Niektorí stavbári stále tvrdia, že veľký papierový výkres im umožňuje vidieť celý projekt naraz. Avšak práve tradičný výkres predstavuje riziko kolízií medzi jednotlivými časťami projektu. Dôležité informácie môžu byť prehliadnuté alebo neskoordinované. Pri klasickom projektovaní musí byť každá zmena ručne prenášaná na všetky výkresy. A to si vyžaduje náročnú kontrolu a vzájomnú koordináciu množstva údajov. Modelovanie tieto problémy odstraňuje, pretože každá zmena sa automaticky aktualizuje v centrálnom modeli. Tým sa zabezpečuje presnosť, aktuálnosť a konzistentnosť údajov. Projektanti, stavbári a investori tak získavajú skoordinovaný a prehľadný projekt v každom okamihu jeho realizácie. Digitálne modelovanie však nekončí len pri projektovaní či realizácii. Správca budovy, ktorý prevezme hotovú stavbu, dostane kompletný digitálny model. Ten mu výrazne zjednodušuje údržbu a správu. Správca budovy môže jednoducho plánovať revízie, kontrolovať energetickú efektívnosť alebo optimalizovať prevádzkové náklady, pretože všetky potrebné informácie získava z modelu. Digitálne modelovanie znamená efektívnejšie, inteligentnejšie a modernejšie stavebníctvo. Vám prináša možnosť byť súčasťou revolúcie, ktorá mení spôsob, akým stavby navrhujeme, realizujeme a spravujeme. Či ste mladý študent, ktorý chce vstúpiť do sveta moderného stavebníctva, alebo skúsený odborník hľadajúci efektívnejšie postupy, digitálne modelovanie je určite príležitosťou pre vás.